Voda tohto termálneho prameňa už stáročia preukazuje svoje liečivé účinky pri reumatických chorobách, ochoreniach ženských orgánov, kožných ochoreniach a chorobách pohybového ústrojenstva. Túto minerálnu vodu v prírodnom kúpeľnom pramení nájdete v obci Liptovský Ján. Prírodné kúpalisko s krásnou scenériou a vyvierajúce bublinky plynu budia dojem prírodného wellnessu. Miestni obyvatelia toto jedinečné miesto nazývajú Kaďa. Prameň je jedným z mnohých výverov roztrúsených v Jánskej doline a okolí. Voda v Jánskej Kadi má príjemnú teplotu 20 stupňov Celzia. Obsahuje najmä sírany, vápnik, horčík a železo. Tie na pokožku pôsobia jemným štípaním. Areál Kade je upravený a udržiavaný. Hneď pri vstupe sa nachádza prameň Teplica, ktorý má široké využitie. Pre svoje zloženie sa používa na liečbu žalúdočných a črevných chorôb, reumatických a ženských ochoreniach. Minerálne pramene Kade a Teplica ponúkajú možnosti na celoročné vyžitie turistov. Jánska dolina je od roku 1998 vyhlásená za kúpeľné miesto.